Dvojprúdovú Slaneckú cestu využívajú najmä vodiči smerujúci do Krásnej. Kvôli kolónam, ktoré sa tu zvykli tvoriť, obchádzali tento úsek cez Košickú Polianku a Furču. Mesto sa preto rozhodlo cestu rozšíriť. 23. septembra sme začali s úpravami cestnej komunikácie, konkrétne so Slaneckou cestou, ktorú mnohí Košičania poznajú ako dlhodobo problematický cestný úsek, nakoľko tam vznikajú ráno a v čase dopravnej špičky veľké kolóny. Tieto úpravy, ktoré budú prebiehať až do konca októbra, znamenajú rozšírenie cestnej komunikácie z pôvodných 9,5 metra na 3x 3,25 metra, čím vzniknú tri jazdné pruhy smerom do mesta. Práce na rozšírení Slaneckej cesty realizuje spoločnosť Eurovia. Podľa hovorkyne túto cestu opravia dvoma technológiami. V miestach, kde nie je potrebné rozširovanie komunikácie, sa existujúca cesta vyfrézuje do hĺbky 10 cm a následne sa tam zrealizuje pokládka ložnej a obrusnej vrstvy asfaltovej zmesi. V prípade, kde je potrebné cestu rozširovať, sa bude odkopávať zemina do hĺbky 55 cm a následne tam budú zrealizované vrstva štrkodrvy, vrstva cementovej stabilizácie a vrstvy podkladného a obrusného asfaltu. Nevyhnutnou súčasťou prác bude aj dočasné dopravné značenie, preto prosíme všetkých Košičanov, aby boli trpezliví a veríme, že ocenia rozšírenie tejto Slaneckej cesty, ktorá zvýši komfort ich cestovania. Časť prác na Slaneckej ceste je financovaná z mestského rozpočtu a časť súkromnými spoločnosťami. Celkovo si práce vyžiadajú 260 000 eur. Cesta by mala byť zrekonštruovaná do konca októbra. Anna Činčárová, Televízia naša.